Porozprávam ti rozprávku, ale je v nej zlá správa a hneď v tomto mieste končí sa zábava. Hrozba veľká blíži sa a myslím to vážne. Nastav obe uši a počúvaj dobre. Musíš sa dozvedieť, že aj slovenskí politici pracujú v tej chvíli za groše spoza hranici. Aj naša vláda s temnou silou rúčka v rúčke kolaboruje. Ale následky pocítiš na sebe, srdce moje. Ohrození sme všetci, aj tvoj strýc a teta. Sila, ktorá volá, menuje sa CETA. A tvári sa ako dohoda obchodná a pokroková Fico dodá. Ak myslíte, že nič zlé vám nespraví, tak počúvajte, moji drahí. A predstavte si život s CETou, aký bude za pár rokov. Ste vyžratí, bo jete smeti. A nekúpite už v obchode nikdy viac potravín slovenských. Bez pridaných látok chemických, lebo vláda s tým už súhlasila. By koncernom zlým uľahodila. Máš rakovinu? Nízkej cene jedla daj za vinu. Má aspartám, DDT a hormón rastu. Ty to ješ. Časovaná bomba tyka. Myslíš, že veď kúpiš od roľníka? Niečo, v čom to svinstvo nie je? Nepoteším ťa. Bo žiadny roľník tu viac nie je. Prebralo ich Monsanto, aké šťastie. A nádor v pankráci ti rastie. Všetko pláva z Ameriky. Žrádlo, pitie aj cukríky. Nasiaknuté glyfosátom. Nevieš čo to? Vygoogluj to. Či chceš, aby tvoja žena bola chorá a vypasená? Či chceš, aby tvoje deti žrali tie toxické smeti? Ale mávnem žiba rukou, na čo strýco starosti si robia. Však nás chráni ministerstvo zdravia. Už nechráni, no to je škoda. Všetky normy idú dole. Chémia môže byť na stole. Ak trávi ťa korporácia, obede či po večeri zabíjajú ťa pomaly, to všetko CETA dovolí. Toto chce vláda podpísať. A hovorím ti to už teraz, že spolu šancu ešte máme. Ukáž svoj vzdor proti vláde.